Na celom roku si Ivan Homola vypočul verdikt. Za tri vraždy by si mal vo väzení odsediť 23 rokov. Prehovoril v záverečnej reči, spomínal na vojenskú otcovskú výchovu a nekompromisné životné zásady. Pri spomienke na svoje dcery sa mu zatriasol hlas. Obe sedeli v pojednávacej miestnosti so slzami v očiach. Prvýkrát sa na pár sekúnd otočil k pozostalým ženám s ospravedlnením. Je zmierený? Nemôžem rozprávať za neho. Ja zmierený nie som. Tragédia navždy zmenila životy niekoľkých rodín. Jedna zo žien v okamihu stratila milovaného otca a brata. Druhá manžela, dve malé dievčatá prišli o otca. V osudný okamih sedela vo vedľajšej kancelárii, videla, ako vrah pokojne zbraň dáva do kufríka. Rozsudok dnes komentovať nechcela. Pardon, môžeme prejsť? Ďakujem. Podľa znalca konal Homola v silnom afekte a pomyselná nádoba zlosti sa vyliala, keď ho bývali spoločníci odmietli. Žiadal vyplatiť 300 000 eur ako finančné vyrovnanie. Pozostalé ženy si však myslia, že vrah mal dopredu všetko naplánované. Všetky majetky totiž prepísal na céry. Keď odišiel strieľať, tak vypol spotrebiče v byte, elektriku, vodu, proste všetko. Chladnička bola prázdna, takže on vedel, že sa nevráti do bytu. Svoju vinu si priznal, vraj je pripravený niesť aj zodpovednosť, no 20-ročný trest sa mu zdal príliš vysoký. S rozsudkom sme nespokojní, preto sme aj zahlasili odvolanie. Ohľadom viny spokojnosť a ohľadom trestu považujem ho za nízky. Rozsudok zatiaľ právoplatný nie je, bude ešte rozhodovať krajský súd. Pre televíziu Joj Katarína Juríčková.